To musíte vidieť. Ide o život. Keď ide o život, máš vždy zrýchlený dých a dúfaš, že vcieli svet sa zmení. Raz za život hráč, čo dobre mierí, to právo byť kráľom má vyvolený. Vyvolený. Už dnes večer na Jojke. Slovensku Vyvolený začína už o 20:00. Realitu neopustíme ani o 21:00 v Nových Črepinách. A veľkolepý večer završia o 21:35 veľkolepé dinosaury z Jurského parku. Pondelok pre Vyvolených. O 20:00 Vyvolený veľký začiatok, o 21:00 Črepiny a o 21:35 Jurský park.